V základnej umeleckej škole Michala Vileca sa dnes dopoludnia uskutočnilo slávnostné podujatie pri príležitosti osláv 40. výročia vzniku základnej školy pod Vimbargom. Slávnostného podujatia sa okrem bývalých a súčasných zamestnancov školy zúčastnili aj zástupcovia nášho mesta. Po prezentácii úspechov a významných udalostí dnes už základnej školy spojenej s materskou školou nasledoval pestrý hudobný program v podaní detí. 40 rokov to je pomerne dlhá doba. Čo považujete za toto obdobie za taký najväčší úspech školy? No určite sú to výborní žiaci, ktorí majú perfektné umiestnenie nie len na našich slovenských súťažiach, ale oni sa veľmi dobre umiestňujú aj v zahraničí. Máme žiakov, študentov, ktorí študujú na zahraničných univerzitách. Dokonca máme žiaka, ktorý skončil vysokú školu výtvarných umení v Prahe a teraz robí sám modné prehliadky, ale tento odkaz nájdete v našom školskom časopise. Čiže máme tam tie posolstva našich úspešných žiakov. Vďaka samospráve mesta sa škola dočkala potrebného zateplenia budovy. Za úspešných 40 rokov pôsobenia získala aj cenu primátora mesta. Aké plány má do budúcna? Stále snívam o rekonštrukcii športoviska, aby sme tú tartanovú dráhu tam nejakým spôsobom získali a postavili, aby tí žiaci mohli športovať, lebo mám niekedy dojem, že žiaci sú zaočkovaní proti športu. Veľmi málo športu, veľa trávia pri tom počítači, takže šport je vlastne tá naša domena. Určite si vážim môj kolektív ľudí, ktorí okolo mňa sú, ktorí pracujú, s ktorým si veľmi dobre rozumiem a vážim si ich, ctím si ich naozaj, musím povedať úprimne z celého srdca, že mám fantastický kolektív ľudí okolo seba.